Majstro Lasica predčasom vyhlásil, že obmedzí svoje pracovné aktivity a bude viac oddychovať. Plán to bol pekný, pravda je ale iná. Ja mám oddych prakticky, kedy sa mi zažiada. No, bol som aj s rodinou na chate a to bolo príjemné s vnúčkami. Ale najlepší oddych pre mňa je golf. Toto je o majstrovi všeobecne známe, rovnako ako skutočnosť, že on je naozaj výborný golfista. Niečudo, na ihrisko chodí asi v každej voľnej chvíli. Veľakrát som bol na golfe, dokonca aj v tých časoch, keď sa nesmelo, niekedy v marci, v apríli, ale bolo tých jamiek hodne. No ale po oddychu prišla narad práca. Aj keď chcel pán Lasica oddychovať, v lete bol maximálne vyťažený. Leto som mal pracovné, pretože my sme nehrali 4 mesiace v divadle a hrali sme teda v júli a v auguste v snahe aspoň trošku nahradiť tú stratu, ktorá vznikla pandémiou. Pár dní s rodinou si predsa len ukradol pre seba, no už teraz má plány aj na jesenné mesiace, ktoré bude tráviť v divadle. Dúfajme, že budeme teraz ďalej pokračovať. A pokračovať bude aj na obrazovkách našej televízie. Áno, sedmička koncom septembra znovu začína. Takže sa uvidíme. Tém na glosovanie bude určite dosť a dosť. Alexandra Pavlovičinková, televízia JOJ.